súdnictvo niekedy máme sklony z môjho hľadiska hovoriť príliš unblock, tak ako o všetkých. Ja si myslím, že my máme aj skvelých sudcov, ktorí rozhodujú čestne, spravodlivo, podľa najlepšieho vedomia a svedomia, len problém je, že nie je ich toľko, koľko by ich malo byť. A ja mám osobne niekoľko osobných skúseností s tým, že som párkrát musel obhajovať aj svoje články pred sudcami a môžem povedať, že tak ako som bol niekedy zhrozený mierou tou nekvalifikovanosti a zaujatosti, tak som na druhej strane bol aj niekedy úžasnutý, aký kvalifikovaných a dobrých sudcov máme. Len je to veľká lotéria, či natrafíte na takého alebo na iného. Podľa mňa v právnom demokratickom štáte by rozsudok nemal závisieť od osoby sudcu a mal by závisieť od zákona a od merita veci. Tuto je naozaj katastrofa a tragédia, že podľa toho, ku akému sudcovi sa dostane váš prípad, môžete si odvodiť, či to rozhodnutie bude vo váš prospech alebo nebude. To je naozaj zlé, pretože v každom inom normálnom demokratickom právnom štáte sudcovia rozhodujú podľa práva a nie podľa sympatí či nesympatí.